Aj vás, volám sa Michal Mikula. V tomto videu by som vám chcel predstaviť, alebo by som vám chcel v podstate povedať a poradiť možno nejaký zaujímavý prekladač pre Mac. Tento prekladač ja osobne používam, vlastne je to InTranslator a vlastne je to absolútne fantastický prekladač a priznám sa, že neviem, či existuje niečo lepšie na Mac ako tento prekladač. Poďme sa v podstate na to spoločne pozrieť, že čo ten prekladač dokáže. Je to, ako vidíte, vlastne tento tu prekladačik, môžeme si skválne aj pozrieť vlastne nejaké fotečky, ako to vyzerá, ako vyzerá ten samotný prekladač. Čiže vlastne dokáže vám to prekladať prakticky do akéhokoľvek jazyka, môžete si nastaviť aj nejaké skratky a prakticky on je extrémne jednoduchý, není tam nič zložité a poďme sa na to aj spoločne pozrieť, ako vyzerá v praxi. Je to tu, toto okienko a vlastne čo všetko obsahuje. Čiže môže obsahovať vlastne to, že si môžete prekladať akýkoľvek text, čiže vlastne ak dáme akýkoľvek text do akéhokoľvek jazyku, čo je samozrejme ako prakticky bežné, ale čo z toho prekladača robí také za mňa výnimočné a za mňa veľmi dobré, je to, že vlastne, že naozaj máte tam nejaké funkčné skratky, ktoré môžete používať a prakticky ja ho používam na dennodennej báze. Takisto ako vlastne ako prekladač, ktorý som vám recenzoval v poslednom videu a vlastne kde máte práve vlastne ukázané ako prekladať napríklad cez Safari, čiže tento tu prekladačik a takisto vlastne máte aj prekladač tento InTranslator, ktorý je úplne fantastický na prekladanie prakticky čohokoľvek. A ja vám ukážem možno takú obrovskú pridanú hodnotu vlastne, ktorý ten prekladač má a prečo práve odporúčam vlastne si ho aj zakúpiť. Stojí len nejaké 2 € mesačne, nedá sa kúpiť ako lifetime, čiže ako nejaká doživotná licencia, keby sa dalo, už by som mal, ale nedá sa. Takže v každom prípade je to strašne dobrý prekladač a poďme sa na to rovno pozrieť. Môžete si vlastne cez nejaké základné nastavenia si môžete nastaviť nejaké základné infošky, čiže vlastne v nejakom generálnom nastavení máme, či sa to má zapnúť hneď a nejaké updaty a tak ďalej. Ako má mať farbu, môžete si vybrať farbu, môžete si vybrať aj v podstate samotnú veľkosť toho samotného textu. Či chceme aj na Safari, ja to osobne nepoužívam na Safari, lebo tento podľa mňa prekladač nie je až taký dobrý ako ten, čo som vám odporúčal a recenzoval naposledy, čiže ja tento prekladač v podstate neodporúčam na Safari, môžete to samozrejme použiť, ale ja ho nepoužívam. No a tu je podľa mňa absolútne by som povedal, že know-how toho celého vlastne toho systému a to sú skratky. Ja používam asi komplet všetky skratky, ktoré tu existujú a vlastne je to strašne jednoduché a ja vám ukážem aj prečo je to tak jednoduché a prečo v podstate vôbec robím video o nejakom prekladači už v dnešnej dobe, ale ten prekladač je naozaj extrémne funkčný a extrémne výhodný. Takže poďme sa na to pozrieť ešte ďalej, čo to obsahuje. Môžete vlastne, či ten prekladač bude v menu alebo nebude v menu a takisto si môžete vybrať aj cez čo vám bude prekladať, čiže cez Google, Microsoft alebo Baidu. Ja používam samozrejme Google, mne to príde akože také najlepšie a ten preklad aj pomerne dobre poznám. Testoval som samozrejme aj Microsoft, jednu dobu vlastne asi tak pol roka dozadu trošku Google preklad blbol a vlastne stále mi to ako keby vyhadzovalo a robilo to nejaké chybičky. V každom prípade ten Microsoft preklada trošičku ináč, takisto ako aj Baidu. Veľmi podobne, ale trošičku niektoré veci ináč, ja som proste zvyknutý viac na ten Google. Takže tak. Tu si môžete samozrejme ešte aj zadať, že má vymazať všetky preklady po XYZ čase. No a tu sú ešte nejaké info, vidíte, že vlastne, že koľko prekladov som, aby ste videli, že vlastne, že naozaj reálne vlastne ten prekladač používam. Mám 6072 prekladov a vlastne 6072 prekladov som niečo prekladal a prekladal som až 195 000, nie, je to 1 milión, skoro 2 milióny prekladov, alebo 2 milióny textov, alebo 2 milióny slabých som prekladal, čiže naozaj veľmi veľký počet. No, ale čo vás určite zaujíma je vlastne práve to, ako to v praxi funguje. Takže poďme si to rovno pozrieť. Ja si skúsim dať napríklad Amazon.
pomerne rád chodím na Amazon práve z toho dôvodu, že vlastne, že na Amazone sa dá celkom dobre vidieť, ako to môže fungovať v praxi. A teraz momentálne vidíte, že nemám zapnutý žiadny prekladač, čiže vlastne neprekladá mi to nič. Ale keby sme chceli napríklad preložiť tento text, tak vlastne tak môžeme si spraviť, ja mám skrátku na to, Command CC, rýchlo stlačím CC a vlastne vidíte, že vlastne, že sa mi to preložilo do angličtiny, čiže vlastne do ničoho sa mi to nepreložilo, ale cez krátku Command S, ktorú mám nastavenú, sa mi to automaticky preloží. A čo je úplne fantastické na tomto celom preklade je, že kdekoľvek kliknete, tak vám to hneď zmizne, alebo si zadáme napríklad tento preklad, čiže zase dáme Command a rýchlo CC, tak vlastne tak vidíte, že sa nám to zase obnoví, ale môžeme si to aj pripnúť. Čiže vlastne čokoľvek vlastne už budem do budúcna robiť, tak vlastne tak hneď mi to ukazuje, hneď mi to preklada. A je to naozaj úplne že fantastické. To je podľa mňa jedna obrovská výhoda. Druhá obrovská výhoda je, že hneď si to viete samozrejme nejak skopírovať a idete a môžete si to kdekoľvek prilepíte, kdekoľvek si to dáte. Ďalšia obrovská výhoda je aj to, že máte tu nejakú históriu. Hej, čiže vlastne vidíte, vlastne ja mám tú históriu kopec aj dneska celý deň som niečo na tom strúhal, niečo som s tým robil a naozaj ten translátor používam prakticky dennodenne. Komunikujem aj s klientmi alebo s zahraničím, čokoľvek vlastne by som nevedel. Ja neviem úplne nejak špeciálne dobre po anglicky, takže vlastne na všetko toto používam tento prekladač. Tento prekladač vám v podstate môžete si ho nastaviť primárne z akého jazyku do akého jazyku si ho viete nastaviť a tie jazyky sú v podstate všetky ako používa Google, takže je proste kopec. No a čo je podľa mňa jedna zo strašne funkčných vecí aj to, že dajme tomu, poďme si pozrieť nejaký produkt, kde je nejaký popis na fotke. Hej, čiže vlastne počkajte, kde tu nájdeme nejaký popis na fotke. Môžeme si skúsiť tento, to je také nakrivo, ale skúsiť to môžeme. Alebo môžeme skúsiť toto. Hej, čiže vlastne takto, otvorme si to. Hej, čiže prakticky tento popis momentálne neviete si preložiť cez nič. Hej, absolútne nič. No ale máme fintu, čiže vlastne my si dáme, ja mám to Option, Command a K, čiže vlastne a cez OCR, čiže vlastne cez načítanie toho samotného textu, čiže vlastne ja si to tento text tak označím a hops. A vidíte, a mám tu všetko, čo sa mi tu preložilo. A toto je úplne, že brutál. Akože absolútny brutál podľa mňa. A vlastne ak poznáte lepší prekladač, tak mi to napíšte dolu do komentára, ale ja nič lepšie ako tento prekladač nepoznám. Je to naozaj fantastické. Ja viem, že môžete si povedať, že môžete to robiť s mobilom a tak ďalej a nemusíte platiť nič. Áno, ale to sú v podstate keci, lebo v podstate vám to zabere 1000% viac času. Ja potrebujem na počítači robiť, nepotrebujem vlastne sa stále naháňať za nejakým mobilom a vlastne plnokrát sa snažím aj mobil vyslovene odložiť a určite to ináč odporúčam aj vám pri práci, ale to iba tak mimochodom a medzi riadkom, ale v každom prípade toto je úplne fantastická vec a vlastne keď vidíte, že vlastne že čokoľvek viete si preložiť. No počkajte, schválne, poďme si preložiť ďalšiu fotku, hej, aby ste videli ako to funguje v praxi. A vidíte, že všetko, čo neviete, tak si viete preložiť. Hej. Ešte skúsme aj preložiť tento text. Hopla, ja to dám schválne takto a na podľa mňa veľmi veľa percent preloží aj tento text. A nie, toto už je písaný text, takže to nepreložilo úplne dobre, ale a je to na boku, ale všetky texty, ktoré, aj dokonca aj písaný text, ale vlastne nie asi takto na počítači, tak vám preložil úplne fantasticky. Aj tento text. Hej, akýkoľvek text vám naozaj prekladá úplne perfektne. Ak napríklad, hovorím to zase preto, ak budete prekladať a vám to naopak aj šetrí čas, hej, aj keď napríklad angličtinu viete, ak prekladáte napríklad produkty, alebo práve vlastne sťahujete fotky, takéto nejaké parádne fotky od dodávateľov a vlastne máte, alebo od dodávateľa, alebo čokoľvek, čo robíte, ale v tomto prípade my máme marketingovú agentúru, takže vlastne prekladáme aj takéto nejaké fotečky. A v tomto prípade si môžete kľudne vlastne extrémne rýchlo upraviť tú fotku. Nemusíte rozmýšľať a nemusíte si to nejak prekladať a všetko zadávať ručne alebo písať ručne. Jednoducho to proste skopírujete a vložíte naspäť do fotky. Zmeníte pozadie a máte vybavené. Hej. Čiže vlastne proste úplne fantastický prekladač. No a samozrejme vlastne okrem toho
keď chcete, tak vlastne keď v podstate chcete si niečo len preložiť, hej, že vlastne, že chcete si niečo preložiť len tak, alebo chcete niečo napísať, že vás niečo napadne, ako sa to volá, tak v podstate zase mám tu option command L a vlastne a vybehne mi to celé. No a ja si už tu napíšem, že chcel by som preložiť tento text. Dám tento text, dám enter, stále sa to preloží do angličtiny, môžem stlačiť toto tu, alebo ja už v podstate, ja už to fungujem cez skrátky, čiže ja stlačím Command S a mi vymení jazyky, alebo ja to skúsim aj takto, aby ste videli, stlačím a vlastne automaticky je to preložené. Je to úplne brutálna vec, brutálny prekladač a vlastne naozaj myslím si, že absolútne najlepší prekladač, aký existuje na Macu a aký môžete využívať. Veľakrát som ju aj písal, dokonca som im tam písal aj recenzie, ako dobre samozrejme na začiatku a sem tam niekedy niečo zblbne a vlastne ja im to napíšem, pošlem im tú to chybové hlásenie a oni to prakticky hneď opravia, sú promptní aj na podpore, pričom fakt to stojí 2 € mesačne, čiže nie je to nič strašné a to viac menej zdražilo len asi mesiac alebo 2 dozadu, takže alebo 2, neviem, a je to, dovtedy to stalo len 99 centov, takže a za mňa aj keby to stalo 5 €, tak je to absolútne proste perfektná vec, proste naozaj veľmi, veľmi dobrý prekladač. Takže ešte raz vám ukážem, že čo to je zač. Je to tento prekladač, hopsa, tak dáme si, aby ste to videli, je to intranslator, príručky, manuály a tak ďalej. Takže tento prekladač, ak chcete prekladať a máte Mac, odporúčam so všetkými 10 vlastne tento prekladač vyskúšať, máte tam 3 dní testovaciu verziu zdarma, odporúčam vám nastaviť si tie skratky a naučiť sa to používať. Ak si nastavíte tie skratky, naučíte sa to používať, vás dostane na úplne nový level, naozaj doslova do písmena. Ak robíte času s angličtinou a vlastne aj keď viete tú angličtinu dobre, tak toto je taký veľmi, veľmi, veľmi kvalitný nástroj na to, aby ste perfektne fungovali. Takže tak, to je z mojej strany všetko, ja sa teším a teším sa s vami na ďalšie video. Ak sa vám toto video páčilo, ja budem veľmi rád, ak dáte follow, ak začnete odoberať tento kanál a ak dáte like tomuto videu. A ja sa s vami teším v ďalšom videu. Ahojte, čaute.